Prezentačná pauza padla viacerým hráčom vhod, lebo si oddychli. Ty si ale veľa oddychu nedostal, keďže si hral dva veľmi dôležité zápasy vo vašej reprezentácii severomacedónskej. Aké to bolo? Vynikajúco ste zahrali v Taliansku, veľká radosť, potom možno troška sklamanie v tom Portugalsku. Ako si to prežíval? Tak boli to také emotívne 10 dní pre mňa tá repre pauza. Hrali sme proti veľmi možno aj najlepších hráči v Európe. Sme hrdí na seba, že sme sa prezentovali veľmi dobre, lebo sme malá krajina a vyhrali sme proti Taliansko a nemáme za čo sa cítiť niečo zlé alebo nespokoj, iba pozitívny pocit. Uh-huh. A aké to bolo po tom, čo ste vyradili úradujúcich majstrov Európy? Vrátili ste sa domov do Macedónska, ako ste to tam prežívali? Aj sa ľudia nejak tešili z toho? Áno, celá nácia, celá krajina bola veľmi šťastná na nás a hrdia, ako som povedal. Na tom sme snívali, možno aj nakoniec sme možno trošku tak sklamaní, lebo sme boli na 90 minút do majstrovstiev sveta, do World Cup, ale všetko toto iba, ako som povedal, pozitívne pocity. Čo chýbalo možno proti tomu Portugalsku? Dá sa povedať, že už bolo nad vaše sily, alebo vieš konkrétne nejaké? Však dá sa povedať, áno, musíme byť reálni, že proste oni majú hráči, ktorí sú na top level. My možno máme, neviem, 3-4 hráči, ktorí sú na ten level ako oni. Ale dali sme všetko do toho a sme šťastní, že sme, ja som šťastný, že som dostal tú šancu, že som hral proti takéto hráči. Ako si už spomínal, veľa oddychu si nemal, odohral si dva ťažké zápasy, do toho cestovanie, zase na druhej strane možno psychicky ti to viacej pomohlo, že by ťa to mohol naštartovať taký úspech aj do ligy teraz. No jasne, áno, ja myslím, že toto je dobre, ten cel period, čo sme hrali proti takéto hráči, že som trošku viac silnejší psychicky a teraz, keď som prišiel tu, sa iba sústredím na ten zápas, čo máme zajtra proti Slovanu. A vrátim sa teda k tomu Slovanu. Po dvoch ťažkých zápasoch s reprezentáciou o nič ľahší zajtra v lige. Trnava Slovan, veľké derby. Tento rok ešte gól vo vzájomných zápasoch nepadol. Takže ako vidíš ty tento zápas? A dúfam, že zajtra ho dáme prvý my. Máme veľmi ťažký zápas. Toto je derby a nič iné. Musíme dať všetko do toho a skúsiť vyhrať pre našich fanúšikov a pre nás. Určite by vám padlo vhod, keby tých fanúšikov bolo čo najviac, ako by si ich pozval? Dúfam, že prídu čo viac, lebo nám tú nichovú podporu potrebujeme a ako som povedal, musíme vyhrať pre nich aj pre nás. Včera už v predohrávke Ružomberok vyhral, to znamená, že ak sa chceme vrátiť na druhé miesto, musíme aj my zajtra vyhrať. Máte aj vy tento imperatív v hlave? To znamená, že je liga dobrá, že všetci chcú vyhrať. Vidíte, že Ružomberok má výbornú formu, chytil sa, robil nám tlak, ale myslím, že zajtra musíme dať všetko do toho, skúsiť vyhrať a skúsiť tú druhú miesto si zahrať.